Na Európskych národoch sme stretli aj Števa Svítka, aj napriek tomu, že možno nie je úplne motokrosák, aj napriek tomu ho máme na motokrosovej veľkej udalosti, v podstate poslednej a záverečnej v sezóne. Števo, prečo si tu? Tak dá sa povedať, dostal som pozvanie zo strany motokrosovej, či by som nešiel reprezentovať, pretože trošku sa nám jazdci zranili, aj Martin Kod je zranený, takže takisto som tu bol minulý rok, pred 6 rokmi a teraz sa mi páčila, viem, kde idem, tak som v podstate rád, že som tu a je to pre mňa dobrý tréning, pretože idem štartovať na Rally Dakar, takže chcem trénovať čo najviac, kým počasie dá, takže ja som tu rád a rád som prijal pozvanie. Čo tak vo všeobecnosti ty a motocross? Tak jasné, že jazdím aj motocross, hlavne cez zimu, keď sa ešte po lese jazdiť nedá. Mám ho rád, ale na to, že je veľa závodov cross country a enduro, takže motocrossov závodov málo stíham, ale vždy, keď sa dá, tak jazdím aj motocrossové preteky. Skús nám popísať tým, s ktorým si tu a taktiež aj atmosféru v tíme. Tak je tu Tomáš Šimko, veľmi dobrý jazdec, slovenský, dá sa povedať, že najlepší, alebo medzi najlepších patrí. Je tu mladý Jakub Hruška a ja už som trošku mám tiež odjazdené, nie som zase tak rýchly ako Tomáš, ale dám do toho všetko a uvidíme, čo z toho bude, pretože minulý rok boli Slováci na 3. mieste, takže bude to trošku ťažké niečo také obhájiť, ale na to sme tu, uvidíme, čo bude. Treba aj kopu šťastia v tomto športe, takže stať sa môže všetko a máme tu ešte mechanikov, takže doprovod Jozef Bohuslav a rodičia, takže budú nám držať palce. Ako tak pozerám na zloženie, ty a Jakub Hruška ste boli aj pred 2 týždňami na 6-dňovej, ako bolo? Tak Jakub Hruška sa dal asi rok alebo 2 roky na enduro, tak skúša aj to, však je mladý, to je dobré, aspoň zase budeme mať aj zase dobrého enduráka. No a na 6-dňovej bola dosť ľahká trať, čo si myslím ja, aj pre mňa bola dosť ľahká, pretože som šiel ťažšie 6-dňové, ale bol to dobrý tréning, takže ja som tiež spokojný, že som tam bol a mohol som tiež trošku reprezentovať v klubových tímoch Slovensko. Úplne posledná otázka, príprava na Dakar a aké chceš miesto? Tak príprava na Dakar, bude to môj 4. Dakar, mal by som štartovať na 100%, už je to všetko potvrdené, sme prihlásení, niečo je zaplatené, motorka nám príde budúci týždeň. Tak bol som 13. prvý rok, ďalší rok som vypadol, minulý rok som bol 5. no tak horšie by som nechcel byť. No dúfam, že hlavne by som sa zdravý vrátil, ako každý rok to spomínam, ale je to dôležité, pretože tie mesiace som bol vyradený zo sezóny, ale tak určite by som chcel obhájiť minimálne to 5. miesto. Tak ti želáme veľa šťastia. Ďakujem.